Od nás pre teba. Čo je to za krám? To je platobná karta. Čo s tým robíš? S tým sa platí. Čo s tým môžem platiť? Všetko, ale rodinka, vy ste tí najlepší. A vie o tej podmienke? Poviem jej to. Ale na tej karte musíš mať aj nejaké peniaze. Čože? Nepočujem. To je stratený prípad. To nedopadne dobre. Deti, idete, kúpim vám niečo. To bude super. To bude pokuta jak fras. Tak už poďte. Chcete, koľko chcete? Najlepší deň. Pôjdem na daleko. Jasný. Mám tento mobil a tablet. Samozrejme. To bude všetko. Bude to 1000 eur. Budem platiť kartou. Pani, ale na karte nie je nič. Čo? Budete si to musieť odpracovať. Čo? Ďula, píš to. Budete si to musieť odpracovať.